Sadnem si na lavičku, ideálne keď je lavička. Není v tomto prípade úplne dobré, keď je posteľ alebo gauč, pretože mohli by ti v tomto prípade ten gauč aj posteľ zavadzať a nutilo by ťa to dávať ruky moc dopredu. Čiže ideálne buď lavička alebo stolička, tá je úplne v pohode. Čiže sadnem si, vystriem sa, ruky vedľa tela a odtiaľto dvíham ruky do strán. Lakte mám jemne pokrčené a viac s nimi nejak nemanipulujem, nič nerobím. Čiže ani ich nekrčím viac, ani ich nemám úplne vystreté. Hej. Jemne sú pokrčené a tak aj ostávajú. Snažím sa maličky a lakte rotovať smerom ako keby do stropu. Dobre? Aby sme čo najlepšie zapojili ten stred rámien. A taktiež ruky nedvíham vyššie, ako je výška rámien. Čiže do tejto výšky a naspäť. Žiadne takéto nejaké pohyby. Čiže ešte raz, ako by to malo vyzerať.